Nechceš sa rozísť, ale ani si nevieš predstaviť ostať ďalej vo vzťahu. O tomto pocite sa nehovorí často a keď sa o ňom hovorí, rada často znie: odíď, vyber si seba. A ja to chápem, pretože mnohí, či už ženy alebo muži, majú toho dosť. Príliš dlho nesú emocionálnu záťaž a snažia sa držať všetko pokope. Takže keď ti niekto povie: vyber si seba, máš pocit, že sa konečne dáš na prvé miesto a cítiš väčšiu silu. Ale je tam menší problém, a to práve vtedy, keď vybrať si seba znamená prestať brať ohľad na druhého, deti, život, ktorý ste si spolu vybudovali. Niekedy robíme rozhodnutia z miesta bolesti a preťaženia, nie z jasnosti, pretože dve veci môžu byť pravdivé zároveň. Môžeš sa vo svojom vzťahu cítiť veľmi vyčerpaný a stále sa nechcieť rozísť. A preto možno lepšie posolstvo by bolo namiesto ja na prvom mieste a ja. Aj moje potreby sú dôležité, aj moja bolesť, aj moje vyčerpanie je dôležité. Pretože ak si vyčerpaný a zároveň nahnevaný a nevieš ako ďalej, nemusí to vždy znamenať, že vzťah je na konci. Niekedy to znamená, že ste uviazli v nezdravom cykle a jediná cesta von je tento cyklus prerušiť. Ako? Tým, že budeme čeliť tomu, čo vo vzťahu nefunguje. Ako tím. A áno, niekedy je jediná cesta odísť. Predtým sa však poriadne pozrime na naše vzorce. Skúsme sa naučiť nové zručnosti a aplikovať ich vo vzťahoch. A potom urobme rozhodnutie. Verím, že ti k tomu pomôžu aj moje kurzy. Link k nim nájdeš v profile.